Centrum voľného času v Skalici pripravilo i tento rok tradičné podujatie, kde fantázia detí a dospelých nabrali krídla. Centrum voľného času si aj tento rok pripravilo pre deti veľký mestský karneval. Tešíme sa hojnej účasti detí. Máme tu pre deti pripravené množstvo aktivít. Máme tu divadelné predstavenie Búda, celý program sprevádza klaun Lupi. Máme tu kreatívko. Veľký mestský karneval otvoril brány do sveta neobmedzených možností a stať ste sa mohli kýmkoľvek. Kam ste dnes zablúdili? Ja sa nikdy nepýtam, že kam zablúdim. Ja sa nechám normálne viesť mojou navigáciou. Len niekedy si hovorím, že bolo by dobre upgradenúť mapy. Ale dnes som zablúdil výborne. Ľudia do Skalice. Normálne, aha, že mestský karneval Skalica. Že wow! Šašo, šašo, hovor si čo chceš. Šašo, šašo, tancovať už vieš. Počúvaj ma, toč to, a keď sa nám to podarí, tak dáme do televíznych novín, že tu v Skalici sú najlepšie brzdy na svete. Šašo, šašo, hovor si čo chceš. Šašo, šašo, tancovať už vieš. Samozrejme, čo býva nevyhnutnou súčasťou, je aj tombola, z ktorej sa veľmi tešíme. Máme veľké množstvo tomboli a dúfame, že urobíme deťom radosť. Šašo, šašo, hovor si čo chceš. Šašo, šašo, tancovať už vieš. Ktorá maska vás zaujala najviac? No, je tu vidieť, že v kurze sú stále masky ako Batman, Spider-Man, rôzne princezny a zvieratka. A teda mne sa páčia masky určite všetky a obdivujem kreativitu detí aj rodičov, že sa s tým tak vyhrali pekne. Ďakujeme všetkým, ktorí sa prišli zabaviť. Kedy prídete zasa? No tak to závisí od vás. Pre mňa, za mňa, lebo ja sa rád zabávam. Ja rád robím srandu, veď sa aj volám klam Lupi. No niekedy hlupi, ale to je jedno. Volajú ma Smieško, takže ja sa rád bavím a zabávam. Takže pre mňa, za mňa aj zajtra. Ja mám čas aj v útorok a potom aj v stredu. Ja by som kľudne aj vo štvrtok mohol prísť. A keď chcete, ja prídem aj piatok, sobota, nedeľa. Nie problém, hocikedy. Pretancoval celý karneval.